Čiže čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska to bude pokračovanie už opraveného Majora. Už môžete vidieť, že už je poskladaný. A ideme si povedať, kde sme minule skončili a ako sme pokračovali. Čiže naposledy sme skončili, že sme dali dole vaňu a komplet všetko rozobraté. Čiže sme ju museli aj naspäť nahodiť. Vidíte, zaostrím. Dali sme tam troška silikonu, tesnenie potom originál a troška silikonu. Dali sme nové šrouby, takto parádne. To keď sme nahodili, tak sme mohli už potom dávať aj filtre bočné, tak tie sme dali. Tuto sme dali troška silikonu, zase tesnenia, troška silikonu, opatrne s tým silikonom, treba to nejako preháňať. Je to také, no, netreba to s ním proste preháňať. Tuto vidím, že mi teče tento kohútik. Dobre, dobrá výroba. Stará ešte. No, a tu máme tí plnoprietokové filtre. Nič tu neteče. No a funkčnosť by som povedal, že je dobrá. Dali sme normálne, že tesnenie, sem sme dali takto. Tuto taktiež. No a dali sme sem tento teda, to som ukazoval. No a funkčnosť je taká, že maže, mne za tepla už nechcel poriadne mazať. Za studená maže okolo tých 3-4, ale to je za studená jedno. Za tepla maže na voľno behu tak, neviem, 0,5, tak nejako, pol baru. A pri plných otáčkach maže tak 1,5 baru, no. Čiže to je dobré. Ale ešte musím brať potaz, že tu mám toto na kontrolku, aj to si čo si zoberie, to som čítal o tom, kebyže niekto vie mi povedať, či to je pravda, nepravda, fakt nie som si istý, že keď tu dám obidvoje, že aj na barometer, aj na kontrolku, takže mi to zobere troška z toho barometra, že mi to bude nepresnejšie ukázať, lebo napríklad tu už má na barometri 0, akože kebyže dám fakt, že najmenšie otáčky za tepla, fakt, že ledva to ten motor pretočí a tuto mi stále ani tá kontrolka nepreblikáva. Ale funguje všetko ako má, čiže ak má niekto s tým nejakú skúsenosť alebo sa vie s tým robiť, tak by mi mohol napísať, či to tak dáva zmysel. No, že kebyže toto odpojím, zaslepím tú kontrolku, tak by mi na barometri ukazovalo presnejšiu hodnotu. No, tak kebyže niekto vie, tak by mohol napísať. No. Ďalej, pozrite sa, nové nádherné hlavy, dve sú dobré, jedna bola zlá. Niekto mi povedal, že mám kúpiť aj tú tretiu, no však mohol som, ale aspoň spravíme test, či vydržia dlhšie dve nové alebo jedna stará, dohovie. Aj som povymeňoval túto hadice, si môžete všimnúť, nová, fajnová, ale tu bol najväčší prúser, aha, to vám musím presne natočiť, vidíte, toto je remenica. Takto a tu je hadica. Keď tam bola stará, ona bola už z tepla, ale proste stará bola, išla do remenice, tak milimeter chýbal, aby sa roztrhla, celé by to tu vytieklo. A táto nová je presne, neviem, takých 0,5 cm od remenice. Čiže paráda. Aj predstrek s čerpanou sme nastavili, aj sme mu pridali, nech má väčšie grády. No, idem sa k hlavám vyjadriť. Hlavy sme namontovali bez problémov, tesnenia, tým hrubším sme dali smerom k bloku, áno, tým tenším bolo smerom k hlave. Názory sú rôzne, hej, neviem, keď som o tom čítal, názory sú rôzne. My sme sa zhodli aj s mechanikom, ktorý mi to robil, mi pomáhal, takže dáme tak, že s hrubým smerom k bloku a tenším smerom k hlave. No ale dobre, namontovali sme, dali sme streky, bla bla bla, všetko, však to viete. Problém bolo v týchto, v sacom a výfukovom ventili, že oni nedosadali dobre na ventil. Ja som to zle povedal. Sací a výfukový akože koník, neviem, jak sa to presne nazýva, proste, jak sa to hýbe, hej, jak sa nadstavuje, zle dosadali na tie ventily, takto. Čo sú tí pružinky, tak zle na to dosadal ten sací. Výfukové boli dobré, ale sací zle dosadal. Tak sme im museli dať zo starého, len sme dali iné púzdra. No a to je prakticky všetko, dal som kapotu, no a teraz to idem ešte doťahovať všetko. A mohol som to natočiť, ale ono sa to povie, že natočiť, ale fakt akože človek, keď to aj robí, chce sa aj niečo naučiť nové, nedá sa to bohužiaľ natáčať, no.
čož mi je ľúto, možno som niekoho sklamal, ale fakt sa to nedalo. Ale som vám povedal, že ako. Ventily, ako sme nadsavovali, popravde neviem. Viem, že to pán robil cez tento kryt. Ale ja som videl na YouTube, že sa to tak robí, že keď je sací dole, je to takto, že výfukový sací, výfukový sací, výfukový sací. Ten dlhší je vždy výfukový, ale u 25 a u Supra to je naopak, tam ide sací, výfukový, sací, výfukový, sací, výfukový. Zľava doprava som to hovoril. Čiže u Supra u 25 ide sací, výfukový, a tu to ide. Tu je ten dlhší výfukový, sací. Takže keď sa dá, že je to v jednom jakom poradí, 1, 2, 3 je to jedno, že keď sa dá výfukový sa zavre, tak sa našteluje sací. Keď sa sací zatvorí, tak sa našteluje výfuk. Tak nejako by to malo byť. Pozrite si radšej videa, nebudem klamať, ak to presne môže byť. No a to je prakticky všetko, asi to doťahujem a môže byť. Tuto som ešte tie nové pružiny namontoval, to tvrdé jak hovado. Tuto už natáčam nové video. Mám tu brány, no to vám poviem, tam všetko, to sa bude pekne striekať. Aj kamarát príde, toho poznáte z videí už, čiže bude nové videjko. No a to je tak všetko, čo som vám chcel povedať. Renovácia je úspešná, čiže máže dobre všetko, už mi ten traktor vydrží. Dajte like, odber, koment a za chvíľku tu je žatva, tak nech kombajny sú pripravené a čaute.